pustíte to? V tom koláči je môj snubný prsteň. Dobre, mám ho. Myslím si, že si otca zaslúži vedieť pravdu. Veľmi ma mrzí, že ti kapitán, teda nadporučík, tak dlho klamal. A idem za ním, ja si to slúžim. Nie. Musíš vydržať aspoň do tej oslavy. Prsteň je v poriadku. Teraz to môžeš pokaziť už len ty. Poď, prečo si taký nervózny? Nie, som nervózny. Oteckovia, už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.